Prajeme si krásny deň. Máme 6. septembra. Najkrajší deň nášho života. Milí moji, dnes už mám za sebou objatie s chladom v kadi. Slnečný kúpel. Tuto meditačnú brložku. A akupunktúru. Mám ja v kúpeľni takého komára, ktorého neviem nájsť, kde má skrýšu. A každé ráno, keď tam vleziem umyť si zuby, tak ma ďobne na troch miestach. Vždy na tých istých. Už som mu povedala, že je Alfons a že nech už ide preč. Vedeli ste o tom, že komáre vás uštipnú na tom mieste, kde máte meridián spojený s orgánom, ktorý je oslabený? Je to veľmi zaujímavé. Oni v podstate pôsobia ako takí lekári, ktorí vám urobia akupunktúrny vpich presne tam, kde treba aktivovať určitý meridián. Tak odkedy toto viem, tak už sa na nich zase až tak nezlostím. Poďme na tú numerológiu dnešného dňa. Dnes máme šestkový deň a dnes budeme mať školskú kávičku o 18.06. 6.06. Tak školičkári, teším sa na vás. A tá šestka, to je láska, krása, harmónia. To sme dnes dostali darom, ale aj spojenie. Spojenie s okolím, so svetom, s blízkymi ľuďmi, aj sami so sebou. V poslani máme štvorku z 22-ky hmota. Systém, disciplína, pole nekonečných možností. No a 6 plus 4 je 10, takže jednotku z desiatky máme v kľúči. Čiže to je spôsob, cez akým sa dostaneme k naplneniu poslania toho dňa. A to je tvorenie, vízie, kolo osudu, posun po špirále. A tak preložené do praktickej reči. Dnes pretvárame hmotu s láskou podľa svojich vízií. Môže to byť pretváranie hmoty na úrovni predstav, na úrovni nejakého plánovania, na úrovni tých vízií. Takže nakreslenie nejakého projektu alebo doladenie detailov. Ale môže to byť aj priamo na úrovni hmoty. Takže môžete s láskou hýbať s hmotou. Zase to presúvanie nábytku, doľaďovanie už v hmote nejakých vecí, vyhadzovanie vecí, nakupovanie alebo prinášanie do svojho priestoru vecí. Tak, aby boli s vami v harmonii a boli v súlade s vašimi víziami. Tak čo budete dneska robiť? Na úrovni vízie alebo na úrovni už hmoty? Čo ti teraz napadlo? Tak to urob. Pretože dnes je na to vhodný deň. No a teším sa večer na vás na kavičke. No a prípadne v kurze. Daj životu krídla. Krásny deň.